militarizovaní separatisti pravdepodobne bytňanského pôvodu zahájili ofenzívu na predmiestskú kostolnú väžu. Na mieste je tu náš moderátor, redaktor a zavávač Fabricio Brunotti. Fabricio. Dobrý deň vám prajem. Vidíte za mnou akurát dvoch separatistov teroristického hnutia, ktorí sa práve chystajú zaútočiť na civilný objekt, kostol. Situácia je veľmi napätá. Čo sa ma chytáš? Ako máš ty právomoc sa na ma chytať ma? Čo robíš? Proste, čo robíte? Však, čo veriaci? Prečo to robíte? Vysvetlite mi to. American Schweine! Alcala, shoot this bastard! Prosím, nezabíjajte mňa, ja som len zabavený. Ja, sehr gut. Hm? Sony! Dobre. Dnešný prenos správ.